aj bude. To nejde. No, nenájdu. Ten búra, tieto kukuríky. Tak by došli. No. Maďarské. A kde je ten chujo? Chujo, pike! Však morej, čo si sa tam? Kde si? To je kurva, vole! Kde si aj došiel? Čo si tam robil? To je piče, som kurval svoj stavu, je? Ona tam je? Tu je, no. Neveríš. Piče, hodím niečo po tebe. Chuj, pani, chuj! Čo s tým mám? Zober si to. Hej, kom to tam pozrej. Tam, tam, tade. Niečo sa mi tam nezdá. Dobre, však dobre. Kľud, pokoj, idem. Nedostal. No, okamžite si pošlite. Hej, teraz nie. OK, čakám tu. No tuto. Nedostane.
Mm-hmm.